Dobrý deň, zdraví vás Tomáš Greguš zo spoločnosti Forex Pro. Dnes máme útorok 5. novembra 9 hodín 30 minút a ideme sa porozprávať o výhľade na tento týždeň. Na začiatok by som rád povedal, že veci, ktoré si tu budeme hovoriť, sa spájajú s rizikom, takže odporúčam každému, kto obchoduje, dôsledný money management. No, tento týždeň nás čaká viacero dôležitých udalostí. Dnes v útorok nás čakajú čísla z priemyslu z Veľkej Británie. Keď sa pozrieme na vývoj Libry, vidíme, že Libra si našla rezistenciu okolo 1,6245. Aktuálne sa pohybuje okolo nášho spodného pásma. Vidíme, že sa pretína stochastický oscilátor. Myslím si, že Libra aktuálne sa bude pohybovať skôr do strany. To znamená, môže nastať korekcia okolo na úrovne 1,6130 a tu by som zasa možno očakával odraz smerom dole. Poslať hore môžu hlavne čísla z dobrého priemyslu. Z Británie v poslednej dobe sú čísla veľmi dobré. Potom nás dnes budú čakať čísla z priemyslu zo Spojených štátov. To môže mať vplyv na menový pár euro-dolár. Minulý týždeň dosť prekvapivo vyšli veľmi negatívne čísla ohľadom nezamestnanosti a veľmi nízke čísla inflácie. ECBčka dlhodobo je inflácia pod jej inflačnými cieľami, takže aktuálne musíme zmeniť výhľad na euro-dolár. Dostali sme sa k spodnej klesajúcej línii, ktorá bola skoro atakovaná. Včera sme mali peknú formáciu kladivka, aktuálne si ale neverím tomu, že sa dokážeme zdvihnúť. Tie špekulácie, že bude ECBčka sadzby znižovať tento týždeň, sú pomerne dosť veľké. Takže samozrejme k sadzbám, k tomu sa ešte vyjadrím 7.11. štvrtok, že nemyslím si, že by ECBčka sadzby znižovala, dôležitý bude komentár. To, čo môže nastať, je korekcia k 1,3620, odtiaľto by som očakával ďalší lek dole. Vyzerá, že naozaj trend na euro-dolári po tomto prudkom poklese sa zmenil. Aktuálne by som bol veľmi pozorný pre euro-doláre, dával si veľký pozor na obchodovanie, lebo je na ňom naozaj veľmi, veľmi vysoká volatilita. Zajtra nás čaká priemyselná produkcia z Veľkej Británie a čísla z Austrálie, budú to čísla ohľadom nezamestnanosti. Takže keď sa pozrieme na vývoj austrálskeho doláru, došlo k testu 200-dňového priemeru. Druhýkrát sa nám ho nepodarilo retestovať, chytili sme rovno klesajúci trend. Aktuálne po včerajšej korekcii smerom hore zasa mierne klesáme. Vidíte, že ten klesajúci trend na tom austrálskom doláre stále trvá. Keď sa pozriete na big picture, vidíte, že naozaj tento vodopád, toto môže byť len medzizastávka. A z nejakého dlhodobejšieho horizontu zasa sa môžeme pozrieť na nejakých 0,80. Aktuálne si myslím, že ideme klesať a budeme smerovať k úrovňam okolo 0,93. Vo štvrtok najzaujímavejší deň tohto týždňa, najväčšiu opatrnosť by som kládol práve na tento deň. Budeme mať vyjadrenia britskej centrálnej banky o úrokových sadzbách. V prípade, že by sa výrazne začala zlepšovať inflácia vo Veľkej Británii, tiež špekuluje Veľká Británia nad tým, že by mohla zvyšovať sadzby, alebo teda trh špekuluje nad tým. To, čo bude udalosťou dňa, bude Európska centrálna banka. Väčšina analytických spoločností až na zopár výnimiek očakáva, že ECB sadzby ponechá nezmenené na úrovni 0,5. Bank of America, Royal Bank of Scotland a UBS sa 30. októbra a 1. novembra vyjadrili k tomu, že očakávajú zníženie sadzieb Európskej centrálnej banky z 0,5 na 0,25. Dôvod za tým je samozrejme ten, že infláciu v eurozóne proste nemáme. Inflačné cieľy sa pohybujú okolo 2% a jednoducho nie je šanca, že by ten cieľ, ktorý má Európska centrálna banka, ktorým je menová stabilita, mohol byť narušený znížením sadzieb o 25 bazických bodov. Na druhú stranu ekonomike by to mohlo reálne pomôcť. Budú nás čakať aj čísla zo Spojených štátov ohľadom predpokladaného HDP a počet žiadostí nezamestnanosti v Spojených štátoch, takže tá volatilita ten deň bude veľmi veľa impulzov nás bude čakať.
No a v piatok budeme mať americkú nezamestnanosť, očakáva sa iba 126 000 novovytvorených pracovných miest. Toto číslo môže byť ľahko prekonané. Takže pozrieme sa na ostatné menové páre. Náš menový pár dolár, japonský jen, opäť sa pohybujeme v rámci nejakého trojuholníka. Nejakým spôsobom sa nevieme zatiaľ z tohto pásma vymeniť, nedávno sme testovali rezistenciu, teraz si myslím, že zase budeme smerovať nejakému supportu, ktorý môže byť niekde tu a bude sa to postupne zužovať, potom sa rozhodne budúci smer. Aktuálne obrovské množstvo špekulantov drobných špekuluje na posilnenie jenu, takže krátkodobo si myslím, že tie jeny ešte raz nebudú. Z dlhodobého hľadiska očakávam, že dolár jen pôjde na tých 110, ale to je naozaj nejaký dlhodobejší výhľad. Čo sa týka zlata, bavili sme sa o dlhšej klesajúcej línii a kratšej klesajúcej línii. Túto sme prerazili, to znamená, táto formácia už definitívne tu nie je. A mali sme sa priblížiť k tejto rezistencii a začať klesať. Nedostali sme sa tak vysoko, ten pokles začal skôr. Treba si uvedomiť, že naozaj vo svete inflácia reálne nie je. Nerastú napriek rekordne nízkym úrokovým sadzbám a dokonca aj kvantitatívnom uvoľňovaniu. Inflácia v ospelých krajinách nie je. Infláciu môžeme nájsť niekde v Číne, v Brazílii a v rozvíjajúcich sa ekonomikách v Turecku, čo odrážajú aj ich meny, ale nemyslím si, že vo vyspelých krajinách niečo také nastáva, takže dlhodobo zle to klesá. Aktuálne si myslím, že smerujeme k tejto spodnej línii, ktorá bude prerazená a neskôr klesneme až k úrovni 1100. Čo sa týka euro-švajčiarskeho franku, sme už dlhšiu dobu zajatí v úzkom pásme, ktoré je spojené nejakým klesajúcim trendom. Nedávno túto rastúci líniu sme teraz prerazili, takže zasa pohybujeme sa do strany. Nejakým spôsobom nevidíme nejaký výrazný impuls, ktorý by nás mal odštartovať smerom hore. Jediné, čo nás odštartuje a katapultuje ten švajčiarsky frank, je nejaká ďalšia silná vlna risk on, prípadne komentár švajčiarskej centrálnej banky po tom, čo dajme tomu ECBčka sadzby zníži, že zavádzajú negatívne sadzby. Dovtedy v podstate sa pohybujeme v uzavretom pásme. Z dlhodobého hľadiska si myslím, že euro-švajčiarsky frank smeruje k 1,30 po tom, čo naozaj nastane odliv z tejto najdrahšej meny, aktuálne najdrahšej meny na svete. Čo sa týka amerických indexov, vidíte, že sme na nejakom trojotom vrchole na Dow Jonese, S&P 500 a Nasdaq robia samozrejme nové maxima. Do IPO Twitteru, to znamená do štvrtka, neočakávam žiadny nejaký výraznejší pokles, skôr osciláciu, prípadne mierny rast. No a podobne index DAX. Aktuálne na ňom máme nejakú miernu korekciu. Vidíte, že pohybuje sa naozaj v silnom rastom trende. Aktuálne ten rastový trend už mierne sa zastavuje. Po tej rally samozrejme skôr či neskôr príde nejaký výber ziskov, nejaká korekcia, ale tá by mala smerovať niekde 8900 bodov. Myslím si, že tá korekcia už tentokrát, tým, že ten rast trval tak prudko, tak rýchlo, bude zrejme prúčia ako 20-dňovému kozovému priemeru. Takže tento týždeň extrémne zaujímavý bude štvrtok a vyjadrenie Európskej centrálnej banky. Prvá reakcia trhu môže byť posilnenie eura, potom, že ECBčka sadzby nezníži, ale v zápätí na tlačovej konferencii Mario Draghi môže povedať, že na ďalšom zasedaní ECB sadzby zvyšovať reálne bude. Takže želám veľa úspechov, budúci týždeň, do počutia.